Extrémne búrky, rekordné povodne, zničujúce tornáda. Medzi rokmi 2021 a 2024 príroda uvoľnila niektoré z najsilnejších a najdesivejších poveternostných javov v nedávnej pamäti. V tomto videu vás prevedieme 5 najšokujúcejšími búrkami, ktoré zasiahli svet a Európu. Ak vás fascinujú surová sila živlov, zostaňte s nami. A nezabudnite dať like, zdieľať a prihlásiť sa na odber Thunderstorm Power, aby ste nezmeškali ďalšiu veľkú búrku. Číslo 1. Tornádo na Južnej Morave, Česká republika, 24. júna 2021. Prišlo bez varovania. Večer 24. júna 2021 sa obloha nad Južnou Moravou zatiahla a potom prišiel chaos. Vzácne, ničivé tornádo sa prehnalo pokojným českým vidiekom s intenzitou, akú moderná Európa ešte nevidela. Tornádo, ktoré zasiahlo Južnú Moravu, patrilo medzi najsilnejšie zaznamenané v strednej Európe. Bolo klasifikované ako F4 s vetrom presahujúcim 330 km za hodinu. Dosť na to, aby roztrhalo budovy, vyvrátilo stromy a z vozidiel spravilo smrtiace projektily. Zanechalo za sebou spúšť dlhú 26 km a širokú až 700 metrov. Dopad. Tornádo zasiahlo viacero obcí, vrátane Hrušiek, Moravskej Novej Vsi, Mikulčíc a Lužíc. Celé ulice boli zrovnané so zemou v priebehu niekoľkých sekúnd. Strechy lietali vzduchom, kostoly boli poškodené a infraštruktúra zničená. Varovné sirény mnohých neupozornili včas, obyvatelia mali len sekundy na ukrytie. Obloha bola plná bleskov, keď výchrica strhávala elektrické vedenie a 10 000 ľudí zostali bez prúdu. Obete a škody. Zahynulo 6 ľudí, vyše 200 bolo zranených, mnohí ťažko. Viac ako 1200 budov bolo zničených alebo vážne poškodených. Počiatočné škody boli odhadované na vyše $150 miliónov, no konečné náklady na obnovu boli výrazne vyššie. Česká vláda nasadila armádu a záchranné zložky v jednom z najväčších zásahov v novodobej histórii krajiny. Zaujímavosti. Išlo o najsilnejšie tornádo v Česku za viac než 100 rokov a zároveň najsmrteľnejšie v Európe od roku 2004. Meteorológovia boli šokovaní, keďže tornáda tejto intenzity sú v regióne extrémne zriedkavé. Tornádo vzniklo z supercelárnej búrky počas obdobia mimoriadne vysokej vlhkosti a nestability. Tornádo na Južnej Morave bolo varovaním. Ani Európa nie je imúnna voči extrémnemu počasiu, ktoré sme doteraz pripisovali najmä Spojeným štátom. S narastajúcimi výkyvmi počasia je potreba varovných systémov a klimatickej pripravenosti naliehavejšia než kedykoľvek predtým. Číslo 2. Ničivá supercela na východnom Slovensku. 19. júl 2023. Bola to búrka, akú východné Slovensko nezažilo celé 10 ročia. 19. júla 2023 udrela silná supercela, ktorá priniesla obrovské krúpy, vietor silný ako pri hurikáne a bleskové povodne. A za sebou zanechala spúšť naprieč obcami a mestami. Supercela sa vytvorila popoludní nad Karpatskou kotlinou a rýchlo zosilnela, keď sa presúvala nad východné Slovensko. Vďaka horúcemu a vlhkému vzduchu nabrala na sile a stala sa jednou z najničivejších búrok roku 2023. Dopad okresy Michalovce, Sobrance a Bardejov zasiahli krúpy veľkosti golfových až tenisových loptičiek, ktoré ničili strechy a rozbíjali okná. V obci Závadka bola poškodená takmer tretina domov. Strechy boli strhnuté, okná rozbité, domy zatopené. V
meste Bardejov bol vyhlásený stav núdze po tom, čo búrka strhla strechu futbalového štadióna a zaplavila viacero ulíc. V obci Zborov sa voda z prívalových dažďov prehnala ulicami, zatopila rodinné domy a vyvolala 3. povodňový stupeň. Popadané stromy a elektrické vedenia zablokovali cesty a odrezali viacero oblastí od sveta. Záchranári pracovali celú noc na obnovení dodávky elektriny a sprejaznení komunikácií. Obete a škody, úmrtia neboli hlásené, no desiatky ľudí utrpeli ľahké zranenia v dôsledku krúp a lietajúcich trosiek. Škody boli odhadnuté na milióny eur. Išlo najmä o zničené strechy, poškodené úrody a verejnú infraštruktúru. Miestne samosprávy vyhlásili mimoriadnu situáciu, aby mohli aktivovať núdzovú pomoc a koordinovať zásahy. Zaujímavosti. Supercely takejto sily sú na Slovensku zriedkavé, najmä s takto extrémne veľkými krúpami. Na niektorých miestach pokryli zem ako sneh. Meteorológovia označili túto búrku za učebnicovú supercelu. Bola sprevádzaná rotujúcou oblačnosťou, výbežkovým kovadlinovým mrakom a radarovými odrazmi typickými pre tornádové systémy. Búrka opäť otvorila diskusiu o klimatickej zmene a potrebe lepších výstražných systémov pre vidiecké regióny. Táto supercela nebola len letná búrka, bola to drsná pripomienka, že ani stredná Európa nie je imúnna voči čoraz častejším extrémom počasia. Číslo 3. Búrka nad Dubajom 16. apríla 2024. V meste známeho svojimi horúcimi púšťami a jasnou oblohou bola búrka, ktorá zasiahla Dubaj 16. apríla 2024. Niečím, čo miestni obyvatelia nezažili po celé generácie. Keď sa deň zmenil na noc, panorámu mesta neosvetľovali neóny, ale elektrizujúca zúrivosť prírody. V ten večer zasiahla mimoriadne silná búrková sústava celé Spojené arabské emiráty, pričom Dubaj bol epicentrom nezvyčajnej búrkovej aktivity. Mimoriadne na tejto udalosti nebola len intenzita dažďa či vetra, ale predovšetkým extrémne množstvo bleskov. Počas niekoľkých hodín bolo zaznamenaných viac než 200 000 bleskov, čo je ohromujúce číslo pre púštne mesto. Lietal silný lejak, ktorý spôsobil rozsiahle záplavy, zatopil cesty aj podjazdy. Letisko v Dubaji bolo nútené pozastaviť lety a stovky ľudí uviazli v autách či budovách. V niektorých častiach mesta vietor s rýchlosťou vyše 100 km za hodinu zvalil billboardy a stavebné lešenia. Burj Khalifa, najvyššia budova sveta, bola zaznamenané zasiahnutá bleskom niekoľkokrát, čo viedlo k virálnym videám a fotografiám. V niektorých výškových budovách došlo k výpadkom prúdu alebo poškodeniu techniky kvôli výbojom v blízkosti. Hoci neboli hlásené žiadne úmrtia, zranenia utrpelo najmenej 34 ľudí a materiálne škody sa vyšplhali na desiatky miliónov dolárov, najmä v oblasti dopravy a komerčných budov. Zaujímavosti. Miera elektrického náboja a vlhkosť v atmosfére boli pre túto oblasť mimoriadne nezvyčajné, čo poukazuje na vzácne spojenie tropickej vlhkosti s púštnym teplom. Miestni meteorológovia označili túto búrku za najintenzívnejšiu bleskovú udalosť v histórii krajiny. Blesky boli zaznamenané aj 100 kilometrov od samotnej búrky, čo je známe ako kovadlina blesk, Anvil Lightning. Táto udalosť otriasla vnímaním predvídateľnosti počasia na Blízkom východe a vyvolala nové diskusie o potrebe odolnejšej infraštruktúry tvárou v tvár s riedkavým, no extrémnym javom. Číslo 4. Derecho nad Európou 18. augusta 2022. Začalo sa to ako bežné letné ráno v strednej Európe. Teplo, vlhko, bez vetrie. Ale do poludnia sa zatiahla obloha, vietor zareval a v priebehu niekoľkých hodín zanechal masívny derecho stopu zničenia naprieč 4 krajinami. Dátum 18. augusta 2022 sa zapíše ako deň, keď búrka neprešla, ale sa vyrútila ako nákladný vlak. Derecho je zriedkavý, no smrtiaci jav, ide o dlhotrvajúcu a rýchlo sa pohybujúcu líniu búrok, ktorá generuje ničivé vetry v priamom smere.
Takýto systém sa 18. augusta 2022 vytvoril nad východným Francúzskom. Rýchlo nabral silu a prehnal sa cez Švajčiarsko, južné Nemecko, Rakúsko a severné Slovinsko. Nárazy vetra dosahovali rýchlosť až 160 km za hodinu, vyvracali stromy, rozbíjali okná a trhali strechy z budov. Búrka mala dĺžku vyše 1000 km a zasiahla milióny obyvateľov. Obete a škody, najmenej 13 ľudí prišlo o život, medzi nimi aj turisti a kempujúci v Alpách, ktorých zasiahli padajúce stromy a trosky. Stovky ľudí utrpeli zranenia, mnohí vážne. Verejné priestory sa premenili na nebezpečné zóny plné padajúcich predmetov a rozbitého skla. Desiatky tisíc domácností zostali bez elektriny a doprava na cestách aj železniciach bola miestami úplne ochromená. Vo Švajčiarsku búrka zasiahla prímorské oblasti, kde poškodila prístavy a lodnú dopravu. V Rakúsku padli celé lesy. Z leteckých záberov bolo vidieť, ako sú plochy lesov doslova zlomené ako zápalky. Najviac bola zasiahnutá oblasť Bregenzerwald, kde niektoré horské dediny ostali odrezané od sveta. Meteorológovia klasifikovali túto udalosť ako sériové derecho, čo znamená, že išlo o súčasť širšieho systému tzv. Mezosynoptických konvektívnych komplexov, MCCs, jedného z najrozsiahlejších prípadov extrémneho počasia v Európe v tom roku. Zaujímavosti. V Európe sú derecha veľmi zriedkavé, najmä tejto veľkosti. Podobné búrky sa častejšie vyskytujú v americkom vnútrozemí. Energia vetra v tejto búrke bola porovnateľná s hurikánom kategórie 1. Satelitné snímky jasne ukazovali obrovskú oblúkovitú štruktúru búrky, ako sa tiahne naprieč kontinentom. Táto búrka spochybnila pripravenosť európskych záchranných zložiek a otvorila diskusiu o tom, ako predvídať rýchlo sa vyvíjajúce a rozsiahle búrky. Číslo 5. Tropická búrka Hillary, Kalifornia, 20. augusta 2023. Ubehlo vyše 80 rokov, odkedy Južná Kalifornia zažila niečo podobné. 20. augusta 2023 udrela tropická búrka Hillary na západné pobrežie s prívalovým dažďom, bleskovými povodňami a prudkým vetrom. Udalosť, ktorá prekonala rekordy a prekvapila milióny ľudí. Tropická búrka Hillary sa zapísala do histórie ako prvá tropická búrka, ktorá zasiahla Kaliforniu od roku 1939. Zrodila sa v Tichom oceáne pri pobreží Mexika a rýchlo zosilnela na hurikán 4. kategórie, no pred príchodom na americkú pevninu zoslabla. Aj ako tropická búrka však spôsobila obrovské škody, na ktoré Kalifornia nebola pripravená. Dopad Južná Kalifornia zažila rekordné zrážky. V Los Angeles napršalo za jediný deň viac ako zvyčajne za celé leto. V púštnych oblastiach ako Palm Springs a Death Valley došlo k bleskovým povodniam, ktoré premenili vyschnuté korytá na rozbúrené rieky. Zosuvy pôdy a nánosy trosiek zablokovali cesty a odrezali komunity, najmä v pohorí San Bernardino. Vietor zničil stromy a elektrické vedenia, čo spôsobilo výpadok elektriny pre vyše 50 000 domácností. Zrušili sa stovky letov, uzavreli sa diaľnice a záchranné zložky boli zahltené. Aj keď Hillary zoslabla pred príchodom na pobrežie, vlhkosť z búrky sa dostala až do Idaha a Montany, čo je v tejto oblasti mimoriadne vzácne. Obete a škody. Najmenej jedna obeť bola hlásená v Mexiku, kde búrka udrela predtým. V Kalifornii síce neboli hlásené úmrtia, no ekonomické škody presiahli $600 miliónov, najmä kvôli záplavám a poškodenej infraštruktúre. Štát aktivoval Národnú gardu a guvernér Gavin Newsom vyhlásil stav núdze v niekoľkých okresoch. Zaujímavosti. Tropické búrky ako Hillary sú v Kalifornii extrémne zriedkavé, keďže studené vody Tichého oceánu obvykle búrky oslabujú. Príchod búrky sa zhodoval so zemetrasením s magnitúdou 5,1 v blízkosti mesta Ojai, čo vyvolalo virálny pojem hurricane. Po kritike na nedostatočné predpovede, meteorológovia volajú po lepšom modelovaní búrok na západe USA. Tropická búrka Hillary bola varovaním, klimatické zmeny menia správanie búrok a ohrozujú aj tie oblasti, ktoré sa kedysi považovali za bezpečné. Práve sme boli svedkami 5 podôb extrémneho počasia.
Udalostí, ktoré šokovali, zničili a pripomenuli nám, že klíma sa mení. Každá búrka zanechala svoj odtlačok a správu. Ak sa vám video páčilo, dajte like, zanechajte komentár a najmä prihláste sa na odber Thunderstorm Power. Vaša podpora mi pomáha prinášať viac ohromujúcich záberov počasia na vašu obrazovku. Vidíme sa na budúce, keď zasiahne ďalšia búrka.